sme v prístave a kebyže vám videlo, že jeden kalap stačí, zjavne nestačí, ani jedné okuliare nestačí. Včera už nalepky mi nalepeli na čolo, ale nalepky im došli, to už dneška píšu po rukoch. Toto je svojho haky-baky. Dnes to doraz zotre a už budze. Toto je stupenka na ostrov. Vám to natočím. Toto je vstupenka na ostrov cez registračnú pokladňu. Kúkaj tu. A normálne registračná pokladňa napojená na kráľovskú pokladnicu. No, a už mám listek. Doraše mi ščucha a vybaveno. No, ako správne Ica povedala, na druhú ruku dostaneme pečatku na šikane a už budeme opečatkované a už len nás zmažu až to ten pečatky až vo glórii. Povedz to ešte raz, že co sme my? Vaj? I name Choi. Choi. VIP? Ale len sebe ukazuješ, ale VIP ja som či nie? Hey man. Nám napísal, že sme VIP. Len motorov to už skôr nechce to zopakovať do kamery, bo mi nerozumí po šarísky. To bol človek, co bol na tebe ľubku na operáciu, bo to ja vidím podľa roboty. No a tu je Big Boss. Big Boss. Ja už sebe pripadám jak Korejec, bo tu tak rozdelené sú ľudze. Korejci chodzia s týma palicami, s telefonami a Rusi s pivom. Práve prebieha komunikácia so riadiacím strediskom, že by znali, ktorú loď majú dať. No kúkajte na to, ten šalený dom tu. Čistá psychiatria. Tu je na tým slnku pripravené palivo, že by sme dajak došli. No. Tu je načelník. Teraz Aďu s Ľubom vyloža, bo nemajú na ruke napísané VIP. Táto bude. Si tam len Aďu vyloža, bo Ľubo má. No a Korejec chcel, že by sme ho sfoceli, toho Paťo sfocel. A takže pýtal, či aj on nemá nás sfociť. Ktorým tá sfociť nás nemôžeš, bo my známe same. Ale keby si mi dal dať 2 mega do pamäti, bo už nemám kde točiť. Tá kúkal na mňa jak puk. No tak sme sa vylodeli do tej našej lodi. Tu sme teraz na inakšej pláži. Toto je asi najkrajšia pláž na ostrove Kolar. Bližšie informácie vám podám, keď si sadnem na kavičku. No teraz pri pohľade na šumné more vám poviem, jakže tu dá dostať na toto pláž. Toto je, že po šarísky volá TM Beach. To je asi najkrajšia pláž na tým ostrove a môžete sa tu dostať s 2 spôsobami. Za korunu, teda za euro nie celé, lebo to také 80 centy na takej veľkej kolíbe vás tu privežú. To trvá z hodinu 20. A potom idete s taxíkom, na ktorú chcete pláž. Alebo sa vyberete plán B, zoberete sa speedbox a rovno vás so speedboxom privežú až tu, na túto pláž. Keby ste tu išli, da kedy to še volá TM. No a toto so speedboxom stojí 3,80. Takže buď idete za korunu 20 s veľkú kolíbu a s tuk-tukom, alebo idete za 3,80 a ste tu za nejakých 15 až 20 minút podľa toho, či sú veľké vlny a ste tu rovno na pláži. My sme sebe vybrali plán B. Kúkajte na tajských psoch, jak še kúpu. Oni tiež majú dovolenku. My, co tu ležíme, ja tu pod môjim lehátkom furt nejakže streamujú to psi pod môjim lehátkom, bo asi ma majú rádi, alebo i vedku, neznám. No, to už sme pricestovali a máme raňajšiu siestu. Maťko Mica Zeška išla do Budara Bodze. No ale včera sme nestihli stretnutie, museli za nami čekať.
Dneška sme sa dali pozor. Budíky zvoneli, zobudzeli sme sa na čas, ale chybička sa vlodila, hadajte, co sa stalo. Rozsypali, že nám tabletky všetké po chyži, naj vás Boh chráni, nikto neznal, ktoré čiho, čuješ všetko samé, chore ľudze, kardiaci, macerina, konťa. Tak sme zaž skoro necíli, bo sme tabletky trizeli 15 minút po chyži, kým sme ich ponachodzeli. No ale nakoniec sme to dajak chceli, toto stretnutie. Takže dneška sme už nemeškali. No, nešli na menu, bo še ideme najesť. Objednali sme sa všetké, každý to sú druhé. Chlopášik nepísal sebe nič. Sa práve teraz typujeme. Či to schľompí, alebo neschľompí. No ale vzhľadom na to, že tu všetko je jedno, co sebe objedná, všetko je dobre, tá ja som spokojný, no a Iveta má požiadavku, len že nešipalo. No a ostatné čakajú, jak toto všetko dopadne. No tá išiel chlopášik do kuchyni. 5 drinky a 5 jedla. Čekáme na, jak my Rusnáci utvoríme surprise. Tak je tu prvá objednávka a toto na podiu vyšla podľa predstav. Čakáme ďalej. Zatiaľ vyhráva 1-0.